baby, volám sa Katka a týmto by som sa vám chcela predstaviť skôr, než budú nasledovať nejaké ďalšie videá. Tento kanál bude určený hlavne starostlivosti o deti, pretože ja mám malého synčeka, ktorý má momentálne 2 mesiace a je tu vedľa mňa. A bude venovaný teda tej starostlivosti o deti, ale aj takisto o nás, o maminky, či už ohľadom kozmetiky alebo nejakých tých prvých príkrmov, na veci, ktoré som kúpila Maťkovi, či už som s nimi spokojná alebo nie, rôzne typy na výlety s deťmi, takisto rady ohľadom kozmetiky, nejaké tej starostlivosti o telo. Čiže ak by som to takto zhrnula, tak sa budeme rozprávať o tehotenstve, o pôrode, prípadne o pôrodnici, kde som rodila, s ktorou mám skúsenosti, takisto teda o deťoch, o ich vývoji, ako postupujeme s Maťkom, a dúfam, že tu budú videá, ktoré vás budú zaujímať. Budem sa snažiť natáčať videá na také témy, ktoré by ste chceli. A takže budem sa tešiť každému odberu, každému lajku a môžete mi nechať komentár dole pod videom, čo by ste chceli, aby som o čom natáčala. Môže to byť, neviem, hocičo. Takže ďakujem a budem sa s vami lúčiť. Tak zatiaľ čau.